Kambuča. Kamboča. Kambuša. Kambucha. Čajová huba. Kambuča. Kambuča. Neviem, či ste už niekde tento názov počuli, ale je to akási soplovitá hmota, ktorá je vytvorená kvasinkami, riasami a rôznymi mikroorganizmami, ktorí žijú spolu. A vytvára akúsi chemickú továreň, v ktorej prebieha extrémne moc veľa chemických procesov rôznych. A to nám vytvára náš úžasný, geniálny nápoj, hodný bohov kambuču. Čiže je to ako keby hnitie, ale nedá sa to nazvať hnitie, alebo fermentácia, alebo kvasenie, nazvite si to ako chcete. Je to podobný proces, ako keď dozrieva víno, alebo kvasí pivo, len my si budeme kvasiť čaj. Pri tomto procese vznikajú rôzne látky, ktoré sú pre človeka veľmi zdravé a tento nápoj nielenže je extrémne chutný, chutí tak sladkasto, kyslasto, horkasto. Veľmi špecifická chuť. Stretol som sa s tým prvýkrát, keď mi o tom hovoril Donato, že to pil v Amerike a bolo to geniálne. Ja som to potom pil tu na Slovensku. By the way, je to extrémne drahé. Stojí to asi 8 eur som dával za 4 deci. Proste moc veľa peňazí, ale stálo to za to a potom som skúmal, že ako sa niečo také dá vytvoriť doma. A naozaj dá. Ako prvé som si vyvaril a umyl všetky nádoby, v ktorých budeme pripravovať našu kambuču, aby sa tam nenachádzali iné baktérie, pretože tie by nám mohli celý náš proces pokaziť. Ďalej som trošku improvizoval, pretože som nemal sítko, tak som použil tričko ako filter. Fungovalo to naozaj celkom dobre, čiže ak nemáte filter, tak si môžete pomôcť týmto tričkom, aby sa kúsky čaju nedostali donútra nádoby, pretože by to mohlo celý náš proces pokaziť. Ďalej som si uvaril silný čierny čaj. Nemusí to byť čierny čaj, ale väčšina ľudí odporúča čierny čaj pre začiatočníkov. Ale potom, keď chcete trošku experimentovať s vašimi chuťami, tak môžete používať aj iné čaje, zelený alebo možno nejaký ochutený. Ale pre nás zatiaľ čierny čaj. A robil som ho z 24 gramov, čo nám vystačí na 4 litre, no ja som ho rozrobil do 2 litrov, ktoré som potom zlial do ďalších 2 litrov len studenej, filtrovanej vody, aby sa nám celý náš proces chladnutia zrýchlil. Pretože kambuču môžeme pridávať do tohto čaju pri izbovej teplote, nemôže to byť moc horúce ani moc studené, snažte sa udržiavať okolo 24 stupňov, to je taký ideál. Ďalej som pridal fakt veľa cukru. Odporúča sa 80 gramov na 1 liter, možno sa vám to zdá, že je to hrozne moc veľa cukru, ale toto je to, čo našu baktériu alebo našu chemickú laboratóriu ako keby živí a vlastne tými chemickými procesmi mení tieto cukry a štiepí ich na iné látky, čiže náš výsledný produkt nebude taký sladký, len vlastne pridávame energiu do našej továrne. Ideálne, keď pridávate cukor, keď je ešte čaj horúci, aby sa vám to rýchlejšie rozpustilo a keď je dobre rozpustený a celá nádoba vychladla, čo môže potrvať aj pár hodín, pridávame kambuču. Ja som najprv celkom dlho pátral po internete, kde sa dá kambuča na Slovensku kúpiť, pretože je to celkom dosť komplikované a našiel som pár shopov, ktoré predávajú rôzne podomácky robené syridla a tak ďalej a normálne vám to poštou pošlu. Čiže aj teraz v karanténe si môžete pripravovať vlastný skvelý nápoj. A táto nádoba obsahuje malilinka tú továrničku, ktorá sa vám následne rozrastie do väčšieho množstva, teda dúfam, že sa mi to podarí. A taktiež nálev, ktorý obsahuje nejaké ďalšie baktérie a riasy a mikroorganizmy, ktorý nalejeme do nášho pripraveného roztoku. Zavreme našim tričkom, ktoré sme si predtým pripravili. Nepoužívajte servítky, pretože servítky zanechávajú taký ten biely prach a trúsia sa. A keď sa to dostane donútra tej nádoby, takže vraj to môže absolútne zrujnovať vašu kambuču. Čiže učíte sa, ale my sme sa už poučili na chybách predošlých špekulátorov. Tak používame tričko, ktoré je vydezinfikované vo vriacej vode. A následne odložíme na 7 až 10 dní, kedy bude naša kambuča zrieť na nejaké tmavé miesto, kde je stabilná teplota okolo tých 24 stupňov. V môjom prípade to je do skrine
a už len stačí čakať. Nebuďte nedočkaví, pretože to býva veľmi veľakrát tým problémom, že furt to s tým hýbete a vyrušujete celú tú kultúru, ktorá vnútri rastie a nenecháte urobiť zázraky. Čiže byť trpezlivý a počkať naozaj aspoň týždeň. A teda idem čakať týždeň a po týždni sa vám ozvem, ako vyzerá naša kambuča. Poďme na to. Je to už nejaká doba, čo sme sa videli, teda týždeň. Ja, vám to možno ubehlo trošku rýchlejšie ako mne. Presnejšie ubehlo asi 8 dní. Je tu hrozná ozmena, čiže prepáčte za audio. Môžem to urobiť klopákom. Trvalo mi to trošku dlhšie, pretože som zistil, že Jack k tomuto som mal v aute, takže som sa musel prebehnúť. Ale nakoniec som tu a môžeme sa pustiť k ochutnávaniu našej kambuči a taktiež naflaškovaniu a k oxidácii. A to už sa robí za pomoci rôznych ochucovadiel. Ja tu mám hrušku, grapefruit, zázvor a maliny. Čiže urobíme si rôzne varianty, ktoré potom necháme ďalej ešte akoby nabrať bublinky a takú fresh, sviežu chuť. A ja sa pustím do ochutnávania tejto plesne. Vyzerá to hrozne. Ale našu starú kultúru si odložíme do takéhoto malého džáru, kde sa nám môže ďalej vyvíjať a rásť. Hohoho. Je fakt veľká. Pevná. Šlups. Je tam. Zalejeme. Ešte touto kultúrou. A necháme ju, akože podľa toho, ako chcete, normálne, že sa odporúča, že 3 dni si ju môžete tak, 3 týždne si ju takto nechať. Už síce tá kambuča, ktorú urobí, nebude pijateľná, ale urobíte si fakt takú veľkú, hustú kultúru, ktorú si potom prekladáte do týchto nádob. Čo ja teraz idem spraviť, takto to položím na teplé, suché miesto a nechám to tam 3 týždne, uvidím 2 týždne. Bank. A keďže nemám lievik, tak budem musieť prelievať do týchto fliaš toto, cez toto asi. Komplikované, ale asi jediné riešenie. A vlastne, my sme si ešte neochutali čiste náš mok, že surový. Poďme na to. Ja som sa bál, ja som sa naozaj bál, že sa to nejak pokazí a bude to chutiť odporne, že sa tu pokrcám. Ale wow, je to zaujímavé. Yes! Yes! Wow, ono je to... neopísateľné dobré. Tá kyselkavo-horkastá chuť neopísateľná. A vynikajúce. Mňam. Mňam. Extrém, ľudia. Extrém. Piču som z toho. Yes! Mne sa to podarilo. Dobre. Čiže máme fakt geniálnu kambuču, ktorú ideme ešte urobiť geniálnej show, lebo bude s bublinkami a s ľadom a to bude mega super. A keď sa pýtate, ako tam dostaneme bublinky, tak je to jednoduché. Teraz tento produkt takto tlakom zavrieme a tým, že vnútri sú stále ešte tie baktérie, ktoré budú reagovať s cukrami, ktoré sú v tom ovoci, ktoré sme tam dali. Neviem, či teda zázvor je ovoci, ale je to koreň. Tie kvasinky, ktoré sú v kambuči, budú akoby spalovať cukry z toho ovocia, ktoré sme tam dali. Plus to ovocie ochutí celú tú fľašku a tým, že tam prebiehajú tieto chemické procesy, tak to celé akoby zoxiduje. Čiže to musíte každý deň chodiť kontrolovať a vypúšťať tlak, aby vám nevybuchla fľaša. A po nejakom týždni, keď to necháte ešte takto odležať, stále na nejakom teplejšom mieste, to môžete dať do chladničky, vtedy ako keby stopnete tie baktérie, ktoré sú vnútri a už to môžete normálne skladovať a popíjať si a bude to bublinkové a ochutené. My túto bublinkovú ochutenú verziu budeme testovať až v nejakom inom videu. Mám v pláne teraz vydávať častejšie nejaké vlogové videá, pretože je karanténa, všetci sa nudíte.
nenapadlo, že vás určite poteší, keď Matúš bude natrčať videá. Takže v nejakom možno vlogíku si to pozrieme. A jo, ja idem ešte pripraviť ďalšie flašky, ale to by bolo asi všetko z tohto videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo a chceli by ste ďalšie takéto kulinárske špekulánstva, tak mi dajte vedieť a možno aj čo by ste chceli vedieť. A ja sa to pokúsim spraviť. Majte sa. Sofia, mne by nikto neveril, že je to naozaj dobré. Musíš. Mega. Potvrdené. Pije sa to, vidíte? Nie.